the short when you talk about all the things you're gonna do. Ok ľudia, sme naspäť v Bratislave. Po minulých týždňoch, ktoré boli nabité produkciami a cestovaním, tak som rád, že konečne môžem byť doma. A musím vám povedať, že za tie posledné 2 týždne som mal pocit, že neviem, kde mi hlava stojí. Teším sa na to, že si dám do poriadku svoje pracovné povinnosti, svoje osobné povinnosti, že si akoby tak troška upracem život, ale jak by som to povedal. So, let's get it! Plán na dnes je nafotiť heavy topper, to bude first thing first. Potrebujeme tam urobiť produktové fotky v podstate, aby sme vlastne mohli z tých fotiek, z tých detailov, celkov a tak ďalej tým nafidovať AIčko a tým pádom máme unlimited source na produktové fotky, ktoré vieme potom kladať do grafík, videí a tak ďalej. Proste máme voľné ruky v kreativite a nič nás tým pádom nebude brzdiť. Takže toto je akýby first thing first, ktorú potrebujeme dať dokopy. Potom okolo obeda by som mal ísť po auto, ktoré je akurát v servise, robia vlastne pravidelnú každoročnú údržbu, takže pôjdeme po auto, teším sa, lebo mi slúbili, že aj vyčistia, aj zvonka, aj znútra, takže som veľmi zvedavý. A potom ma čaká edit, ale najskôr si poďme urobiť kávu. Idem na tento shoot zneužiť našu spálňu a teraz momentálne bojujem s dilemmou, že či si to mám nasvietiť s umelým svetlom alebo či využijem prirodzené svetlo. Takže idem to nejako vymyslieť. Ale ten topper, nebajte sa, nechodí takto zabalený, to je náš z produkcie a potrebujem ho rozbaliť. To je ináč celkom super vec, že to takto tu dá, lebo potom ti to nebeha, takže to je celkom smart. No, takže prirodzené svetlo, no bueno úplne, aj keď slnečko troška šajne, ale si to osvietí. Potom prídem domov a idem robiť ďalej. Auto vyzvihnuté, všetko v pohode, takže good. Vymenený olej, vymenené filtre, bezdobá kvapalína. A ešte mi majú urobiť, takže pecka. Máme, že stratégia, tam sú tie videá, ale že veľmi funkčná prezentácia prípadovej štúdie a vieš doplniť, že stále môže byť anonymná. Vieš, tá funkčnosť častokrát v biznise je o mnoho dôležitejšia ako hlavne. Je akurát sobota, 8 hodín ráno, no a ja si idem docvičiť, idem si 5 km a potom konečne saunu po asi 2 týždňoch, takže let's get it. IKEA Run. Čo sme kúpili? Misku. To bol, že pôvodný plán. Skončilo to s utierakmi, 2 taniermi a boxíkom, takže klasická IKEA, hej. Ďalšia misia, bolo treba kúpiť tlačiarenský kabel a pajaci. Nechám to tu zapnuté na... Oh my god. Nechám zapnuté. What the fuck? Postav za to.
28 000. Bereme? Maybe one day, keď budem mať, ja neviem, hrad, ty kokos. Jedna z vecí, ktorú už dlho odkladám, je setup tlačiarne, ktorá mi tu leží už posledné 3 mesiace možno. A v podstate jediné, čo som čakal, bolo tento fucking kabel, ktorý v nej nebol. Takže I got the cable. No a dilema ešte s ktorou bojujem je, že kam ju dám. Pomýšľam, že niekde tam do tej spodnej police asi mi to nedáva jediný taký zmysel, že by to bolo aj po ruke aj nejako schované, takže we'll see, ale pravdepodobne bude tam, takže idem to rýchlo setupnúť. To sú presne také tie veci, ktoré odkladám často a donúti ma to až keď mi ich fakt treba, takže finally. Tlačiareň nefunguje, potrebujeme skúpiť kabel, tlačiarenský kabel. Je to takéto dačo, wait a second, takéto dačo, takže skúšal som to cez Wi-Fi, nejde to sparovať ani cez VPS kód na routeri, ani cez aplikáciu v mobile, takže potrebujem kabel. To by malo fungovať. Takže ideme kúpiť kabel. Keby ste sa pýtali, že čo robia marketéri cez víkend, tak sa točia videa. Točíme akurát video, kde vyberám outfity. Takže tak, vybral som 3. My chlapi to máme oveľa jednoduchšie. No, mission to be continued. Got the cable. Dúfam, že to bude fungovať tentokrát. Včera som nakoniec teda spojaznil tú tlačiareň a nikdy by som nepovedal, že to je taký headache. Myslel som si, že tu bude proste plug and play, ale žiaľ nebolo. Myslel som si, že tam je proste zaschnutý atrament, tak som robil testy, preplachoval som ju a tak ďalej. Proste snažil som sa nejako rozpohybovať, lebo dlho stála. Keď som dal tlačiť dokument, tak vychádzal prázdny papier. Som bol taký, že what the fuck. Troubleshootingoval som s tým proste, že či sa už akože nepokazila úplne, či ešte bude v pohode a tak ďalej. Proste chat, Google, všetko proste išlo na bomby. Tak ma napadlo, že skúsim vyreštartovať počítač. Že možno, že ti nerozumejú, že proste nejaká chyba tam bude. Problém vyriešený. Stačilo vyreštartovať počítač. Well, zabil som s tým asi 2 hodiny, takže to ma privádza naspäť k tomu, že niekedy odpovede sú jednoduchšie, ako by sa dalo čakať. Keď je nejaký technologický problém, treba skúsiť najskôr vypnúť, zapnúť všetky zariadenia. A speaking of jednoduché veci, tak teraz akurát pracujem na kreativite pre jedného klienta. Snažím sa nájsť inšpiráciu na nejaké weby, na nejakú kreativitu. A je to fucking pain. Takže dúfam, že mi nejaké jednoduché riešenia napadnú aj teraz. Dám taký malý update, že s čím teraz momentálne strugglujem a na čím teraz trávim čas, tak je to kreativita. Let's get this shit done. Toto sú presne tie dni, kedy nemám čas ani len na to, že by som si obehol na jedlo, pretože som pripečený tu. A v týchto dňoch je moja jediná možnosť si objednať jedlo. This is the shit. Oh yeah. Let's eat this. Akurát som cca v nejakých 80% finalizácií kreativity, ktoré som rozprával. Je to time consuming, proste venovať toľko času researchu a hľadaniu tých správnych aktív, ktoré treba nájsť. Celkovo keby tej práce za posledné obdobie je dosť veľa, tým, že aj chodím do produkcie a som mimo, mám akoby veľa aktivít, tak
je pre mňa akoby veľmi dôležité si udržiavať nejakú čistotu mysle, ak by som to mal tak nazvať. Chcel som sa s vami porozprávať o nejakých takých mojich basics, ktoré mi fungujú v rámci udržania productivity. Nejdem teraz nejako mudrovať o tom, že by som bol nejaký productivity guru alebo niečo také, ale chcem len povedať akoby moje veci, ktoré mne fungujú, ktoré mi pomáhajú udržať akoby tento dlhodobo nabitý workflow. Prvá vec, ktorá mne pomáha si akoby udržiavať takýto workflow, je tento zošit. Je to v podstate simple zošit, ukážem. Takže nič tam šialené nie je, proste je to prázdny zošit a tento zošit používam na písanie si simple checkboxov. Tieto checkboxy mi pomôžu akoby urobiť si taký nejaký svoj prvotný brain dump a nejaký prvotný to-do list. Buď si robím na týždennej báze, že si tam dám tasky všetky, ktoré ma čakajú ten týždeň, alebo keď potrebujem to mať viac rozštrukturalizované, tak si ich dávam na daily tasks. Takže je to fakt simple, to je proste, že môj baseline, ktorý proste si robím. Je to aj taká forma akýby odmenenia, keď tie jednotlivé tasky radom krtám. Druhá vec, ktorá mi extrémne pomáha na to, aby som mal čistú hlavu a mal prehľad v tom, že ako moje dni vyzerajú, tak je Google Kalendár. Google Kalendár používam v podstate ako ďalší step z toho môjho zošita, kde si to všetko nahádžem, lebo jedna vec je to mať v zošite, kde je to keby nejako sporadicky napísané alebo podľa priorít napísané. Každý ten task má nejakú inú časovú náročnosť. Na to, aby som to vedel nejako efektívne zmanéžovať, tak mi veľmi pomáha vizualizovať si vlastne ten najbližší týždeň alebo tie dni. Tak na toto používam Google Kalendár, kde si proste viem pekne porozťahovať timeblocks, dané tasky, ktoré potrebujem urobiť ten týždeň. Poznám veľa toolov, ktoré sú keby taký mainstream v tomto svete. Či už je to ClickUp, Monday, Notion, akýkoľvek tento tool, tak dovolím si tvrdiť, že som sa každého jedného dotkol. Asi žiadny iný mi tak nevyhovoval na môj osobný nejaký personal time management, ako je vlastne Google Kalendár. Takže toto sú také moje simple veci, ktoré používam dennodenne a pomáhajú mi si udržať nejakú moju mentálnu čistotu, aby som sa nezbláznil, aby som nedržal zbytočne veľa informácií v hlave, takže snažím sa tieto procesy nekomplikovať zbytočne. Potrebujem, aby to bolo jednoduché a prehľadné. To sú dve moje podmienky, ktoré mi najviac uľahčia vlastne tento môj workflow. Takže toto je keby moja nejaká filozofia, že nekomplikovať si zbytočne život nejakými šialenými toolmi. Dôležité však je nájsť si to, čo vám funguje. OK, ak ste toto pozerali až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem za pozeranie. Dajte mi prosím vás vedieť do komentárov, že aké sú vaše tooly, ktoré používate na nejaký daily basis, na nejaký svoj osobný management. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite like, subscribe. See you soon. Čaute.